FC Horná Nitra okrem tímov mužskej vetvy buduje aj dievčenské a ženské družstva, v ktorých si našlo svoj šport veľa dievčat z Prievidze a okolia. Môžete nám predstaviť svoje družstvo? Tak, družstvo hrá druhú slovenskú ligu, hráme sever, vekový priemer mužstva je asi 18 rokov, veľa hráčok máme, ktoré prišli zo žiačok teraz, vlastne sa skladáme teraz, snažíme sa mladé hráčky zapracovať k tým starším, ktoré sú skúsené, ktoré už dlhšie hrávali futbal. V klube majú aj žiačky a v pláne je zostaviť juniorský tím, aby prechod ku ženám bol prirodzenejší. Poslednú septembrovú sobotu sa stretli domáce dievčatá s futbalistkami Haliča. Prvá bitka sa skončila víťazstvom Haličaniek na svojom ihrisku 1-0. V sobotu začali domáce hráčky výborne gólom Šilovej, ale hostky vyrovnali a ujali sa aj vedenia. Do polčasu strelkyňa Eva Šilová vyrovnala a do druhého polčasu vstupovali dievčenské týmy opäť s rovnakými šancami. V úvode druhého polčasu uzavrela Eva Šilová svoj hetrik. Baničky sa dostali do vedenia, ktoré napriek viacerým príležitostiam na oboch stranách udržali a pripísali si tak dôležité víťazstvo. Cez polčas sme hráčkám prizvukovali, že musia hrať dôraznejšie, viac sa koncentrovať na hru. Myslím, že v druhom polčase sa nám aj podarilo a nakoniec sme to dotiahli do zaslúženého víťazného konca. Povedem, čo tam hráme! Prestali sme hrať! Poď, poď! Nepokáž, tak, dobre!